takú rituálnu množstevnú samovraždu. Budem veľmi rád, ak tento, ktoré udre blesk, sa prihlási, získa 100 000 českých korún. Poprosím vás, keby ste išli možno trošku ďalej odtiaľ tu v tomto momente, aby na vás náhodou náhlas není slyšet. Už je? Lepší? Raz, dva. OK, dámy a páni, poprosím vás, keby ste išli trošku možno ďalej kvôli tejto konštrukcie, lebo keď to drbne na nás, tak je to OK. Keď to drbne na vás, tak to bude množstevná zľava. Takže radšej nie, hej. OK, dámy a páni, dovolte, aby som na úvod povedal pár slov. Prvá pôjde slovenská partička, potom pôjde česká partička. Ona, slovenská a česká, je vlastne skoro totožná, len sú tam rozdielni herci. Samozrejme, logicky, hej. Čiže aj hry, ktoré budeme hrať so slovenskou partičkou, vy asi budete zväčša poznať. A my sme na Slovensku trošku taká iné zoskupenie, my máme aj babu medzi sebou, tá teraz rodí. Máme ešte ďalších asi 6 alebo 7 hercov, je nás trošku viac. 5 z tých hercov dnes sem prišlo. A chcem, aby ste vedeli jednu vec, či slovenská, či česká partička je skutočne improvizácia. To znamená, že herci dopredu neviedí, co budú delať. Netuší to vôbec. Ani jedna, ani druhá partia. Vôbec, hej? Čiže je dôležité toto vedieť a na to, aby sme vám to dokázali, že skutočne ide o improvizácii, na to ja budem potrebovať vás. OK? Ja budem chodiť medzi vás a budeme spolu vytvárať témy, vyberať hercov. Ak niekoho pošleme, aby neslyšel, ale máme slúchadlá, tak budem veľmi rád, keď niekto s ním pôjde od vás. Dozadu. Dobre? Ale len 1, 2 maximum. Ja nezvám. OK? Môžeme začať? OK, ja si myslím, že sme ready na to, aby sme začali, tak dovolte, aby som... Neviem, kde majú stoličky, tu majú, sekundu, idem pre ne len. Židle. Dámy a páni, Roman Pomajbo! Ako druhý prichádza pán Robert Jakab! Tretí v poradí sa volá pán Marian Mieska! Štvrtý v poradí sa volá Juraj Kenka! A našu peticu dnes uzatvára pán Lukáš Latinák! Wow! Čaute. Pozri na to. OK? Čiže toto je slovenská zostava, možno ich niektorí poznáte, niektorí možno vôbec. A ja si myslím, že je čas na to, aby začala prvá partičkovská hra. Čo vy na to? Ja si myslím, že tiež by to bolo celkom fajn. A mohli by sme začať takou relatívne expresívnou a rýchlou hrou. Dúfam, že uvidíte na tých obrazovkách. Ja pánov kameramenov poprosím, aby brali aj také užšie zábery, aby sme ich dobre videli. Aby ste aj vy tam vzadu videli skutočne dobre. Začneme hrou, ktorá sa volá Ruce. OK? A otázka je teraz, ja idem za nich, že koho v tejto hre, keďže túto hru hrajú len dvaja, chcete vidieť? Luky a... Juri, OK? Dobre. Jedného z nich musíme hneď teraz poslať dozadu. Juraj, možno pošleme neskôr dozadu, aby sa si šetril. Aby ste vedeli, slovenský Richard Gencer sa volá Juraj Kemper. Gencer! On tiež ešte nikdy neuhádol nič. Aby si nebol prekvapený. No, ja sa neobávam tohto. OK? Poprosím vás tie kostýmy, aj doneste sem všetko, keď vás môžem poprosiť, aj kostýmy, aj rekvizity, všetko to sem za nás. Musím Dana pochváliť, že jeho čeština je čím ďalej lepšia a lepšia, tak naozaj. Ja viem, čo hovorím, ja mám maturitu z češtiny, čo tu dáva chalán, klobúk dolu. OK, dámy a páni, čiže teraz sa musíme akurát rozhodnúť, že koho pošleme dozadu, Lukáša alebo Juraja. Ja by som poslal Lukáša. Lukáš ide dozadu, dobre? Kto ide s ním dozadu, teraz na malú chvíľku ho strážiť? Poďte vyslečnať.
Poďte vy, skúsite prosím. Máme pasne. Môžeš taký, no. Poď. OK. Dávajte nám na Lukáša pozor. Máš fondy. Luky. Yeah.